Prosím, bicie ostrejšie. Pozauny ubrať, len mezoforte. Prosím, od čísla 51. Čo je s tým trianglom?
Prepáčte, prosím. Vítajte, Kos. Dávno sme vás nevideli. Kde ste zase bojovali za krajšiu budúcnosť? Sústredenie zväzármu judo. A včera? Včera som bol na konopnej brigáde. Bravo. Tomu ja vravím všestranný repertoár. Smiem vedieť, čo máte na programe zajtra? Zajtra nemám nič. Výborne. To si zasa raz spolu zahráme, majstre. Pauza. Ahoj, Kos, o tretej v patronátom závode. Čo, brigáda? Vyhodnotenie. Po slávnostnom programe Estráda pre pozvaných a nimi uvedených hostí. Vstupné ľubovoľné. Ale to je škoda. Chcel som sa ísť vlastne kúpať. V červenom púdiku máš pripravený darček pre víťazný kolektív. A nemohol by to niekto aspoň raz. To prosím ťa, kto? Zasa som vám tu nafajčil. To nič, majstre, vyvetrá sa. Dobrý deň. Vítejte, Barnabáš. Ako sa máte, Julka? Fajn. Môžete mi požičať kúsok papiera? Stačí? Ďakujem. Čo robíte po obede, Julka? Neviem. Ako stvorené na kúpanie však? No, Škoda. Chcel som vás pozvať na estrádu. Je naozaj krásne. Bolo by hriechom zabiť také popoludne. prečo zabiť, ak je to dobrá estráda? Je to iba slávnostné vyhodnotenie. Tam mám odovzdávať darček. O koľkej je to? O 3:00. Tak pred hlavnou bránou. Dnes už asi nepríde však. Sotva. No, chvíľočku ešte na ňo počkám. Nech sa páči. Všetky som vám poprišívala. Pod kravatou to aj tak nevidieť. Čo vy viete? Ženské oko je ani rentgen, pán Kos. Ešte ste to neotvorili? Čo prosím? Rekomando. Konferencia o zborovom speve. Ako to viete? Možno zasa brigáda. Brigády sa zvolávajú telefonicky, prípadne obežníkom. Tak hádam patronátny závod. Pani Ružičková. Prosím. No prosím. Patronát chodí zásadne v belasej obálke. S väzárom v žltej a s hlavičkou. U nás je poriadok, pani Ružičková. Je to konferencia však. V bielých podlahovastých obálkach chodí ľudová tvorivosť a spoločenský tanec. Pán Kos. Blahoželám. Tá naša pošta.
Ja som vždy vedela, že z vás bude veľký človek. Pani Ružičková, ja direktora. To predsa nie je pre mňa. Prosím vás. Prosím vás. Prosím vás. Prosím vás. Tu sa vracajú listy, ktoré človek omylom dostal. Tu sa čaká na listy, ktoré človek omylom nedostal. Ďakujem. A kde sa listy vracajú? Opýtajte sa. Ďakujem. No, mám tu takú súrnu vec. Nevidíte, že je zatvorené? Hej, ale ja sa veľmi ponáhľam. A ja sa ponáhľam, súdruh. Aj tu prítomní občania sa ponáhľajú a predsa disciplinovane čakajú. Poriadok musí byť. Dostal som list, ktorý nie je pre mňa. Prosím. Počkajte, súdruh. Ten list je otvorený. Áno. Vy ste ho otvorili? Ináč by som nebol zistil, že nie je pre mňa. A viete vy, čo je to listové tajomstvo? Viem. A predsa ste ho porušili. No, ja som myslel... Ale to sa nesmie, je to dokonca trestné. V takomto doporučenom liste mohol byť dôležitý dokument. Je tam. A čo ak tam bolo ešte niečo? Nebolo. Môžete to dokázať? Ako, prosím? Stačili by dvaja svedkovia. Ináč musíme spísať zápisnicu. Poďte bližšie, súdruh. No poďte, poďte. Váš občiansky preukaz, prosím. Viete, možno je to nakoniec predsa len moje. Ako ste to tak naraz zistili? Viem to. Je to určite pre mňa. To by mohol povedať každý. Môžete nám to dokázať? Julka! Vy sa na mňa strašne hneváte. Bolo to náhodou celkom Ja vám dobre. všetko vysvetlím. Nenamáhajte sa. Prosím vás. Počkajte ma. Súdruh riaditeľ. Vážený súdruh riaditeľ, príjmite toto skromné od členov nášho orchestra. Čest vašej práci. A čo je vlastne v tom slávnom liste? Vy ste to chceli vrátiť? No, veď je to samozrejme omyl, nie? Myslíte? Julka, to predsa nevravíte vážne. Ja som iba trianglista. No a? Orchester to nie sú len samé husle. Julka, vy ste fantastická. Ale vy nie. Barnabáš, či nevidíte, že s vami každý robí, čo sa mu zachce?
Dupnite si už konečne. Prosím? Dupnite si. Ako? Takto. Dobrú noc. A čo keď je to predsa pre mňa? Nebojte sa, Barnabáš, je to určite omyl. Kto by nám hral na triangel? Znovu upozorňujeme na naše upozornenie, ktorým sme upozorňovali tých, ktorých sa to týka, že včerajšie upozornenie bolo posledným upozornením v tejto veci. Súdružka, prosím Preto vás. rázne upozorňujeme, že toto upozornenie je už definitívne posledným upozornením. Ďalšie upozornenie o 5 minút. Prosím vás, buďte takí. Súdruh Kos, máš rád slivkové knedlíky? Áno. S tvarohom. Ďakujem, pred chvíľou som raňajkovala. Topánky číslo 43 s ortopedickou vložkou. Áno, prosím. Naposledy podnapitý 24. júna 1946. Na maturitnom večierku, prosím. Správne. Tak vidíš, súdruh, nie je to nejaký omyl, si to ty. Ale ja sa na to nehodím. Vieme, súdruh. Tu je to čierne na bielom. Skromný. Skromný a spoľahlivý. Horlivý a skromný. Skromný a disciplinovaný. Skromný. Doved na 14 krát. Tak nám to nekomplikuj, súdruh. Aj tak je už všetko rozhodnuté. Ale ja sa na to naozaj nehodím. Prosím, si absolútne neschopný. Rozumie sa čisto teoreticky. Ale čo sme potom my, súdruh Kos, ktorí sme ťa navrhli a schválili? Dúfam, že si to domyslel do konca. Ale ja sa naozaj... No skutočne sa na to nehodím. Zapracuje sa, súdruh Kos, zapracuješ. Každý sa zapracoval. Aj my sme sa zapracovali. Proti každému boli nejaké námietky. Jeden mal muchy, druhý nejaké koncepcie, iba proti tebe nebolo nič. Prosím ťa, pochop to konečne v celej hĺbke. Navrhol ťa sám súdruh Vavrečka. Tak ja teda pôjdem za súdruhom Vavrečkom. Ja som len zvedavý, čo tým chce dosiahnuť. Prečo taktizuje? Nesmieme týchto umelcov podceňovať. Nie sú takí hlúpi, ako vyzerajú.
Súdruh Kos. To má byť provokácia? Prepáčte, ale ja už v tejto skladbe nemám nič. Ale ja v nej mám týždeň tvrdej práce a nestrpím, aby mi niekto rozkladal disciplínu orchestra. Súdruh Kos na svoje miesto. Ak sa okamžite nevrátite, podám návrh na vaše prepustenie. Bez tak je všeobecne známe, že ste tu zbytoční. Prepáčte, ale ja naozaj musím zavolať. Za takýchto okolností nemôžem pracovať. Tebe straší vo veži, nie? Súdruhovia! Súdruhovia! Pomôžte mi. Len sa nepotenkol. Čo máš strach? Páni, ak bude treba, tak pôjdeme kolektívne za direktorom. Nie, to je práve to. Direktor, to som ja. Nie, o to práve ide. Aby som nebol. Čo si direktor Barnabáš? Na tohto orchestra. De facto. Chcem povedať de jure. Totižto. No, to čítaj. Páni! Večer! To je šláger, pánovia! No. To sa bude, Majvara! Súdruhovia, ale ja predsa nechcem. Čo blázite, páni? Pochopte predsa. Prepáčte, súdruh dirigent. Ja som iba... Nič sa nestalo, súdruh riaditeľ. Kto si dnes vezme triangel za súdruha riaditeľa? Býva tu súdruh Vavrečka. To som ja. A otecko? Býva v rade. Dobrý večer. K manželovi. Rád by som... Prepáčte. Prosím. Ešte si neurobil. Prosím. Včera tu boli filmári, dnes sochári. Ste tiež umelec? Hudobník. Mám hudbu veľmi rada. Môj muž chce vždy len správy, ale ja aj hudbu, najmä keď sa v byte gruntuje. A tak prosím. Nech sa páči. Mirko, je tu majster... Kos. Majster Kos. Anka, nezabudni. Áno. Manžel sa práve kúpe. Nech sa páči, sadnite si. Vítaj, Kos, čo mi nesieš? Neviem, či sa na mňa ešte pamätáte. Akože vy nie, Jožko. Ja sa, bratček, pamätám na každého. Prepáčte, že som prišiel až sem do bytu. Z toho si nič nerob, človeče. V piatok prišli za mnou až na strechu. Bol som sa kúknuť na televíznu anténu a dali sme tam do laty celé naše múzejníctvo. Fakt. Žijeme také časy. Nech sa páči. Ďakujem, nefajčím. To vám Miroslav priniesol. Nie? Z Benátok, na pamiatku. Ďakujem. Prosím. Ďakujem vám za ten zapalovač, ale ja si to naozaj nezaslúžim. Totižto, viete, rozmýšľal som o tej veci. Výborne, Kos. Zase jeden mysliaci človek.
Hneď som vedel, že prídeš s nejakým nápadom. Totižto, viete, aby ste ma pochopili, ja som skôr trianglista. Všetci by sa mi smiali. Prosím ťa, kto by sa ti smial? Si odborník, pravý človek na pravom mieste. Zasvetil si život hudbe. Vieš, Kos, už máme pokrk tých väčších problémov a ja som presvedčený, že až vezmeš hudbu do ruky, na niekoľko rokov budeme mať úplný pokoj. Ďakujem, súdruh Vavrečka, ale ja sa na to naozaj nehodím. Nemám ani potrebné skúsenosti, ani vzdelanie. A vôbec, nebolo by rozumnejšie... Počujete ma? Haló! Haló, nemáte oheň? Barnabáš! Barnabáš, to si ty? Čo tu robíš? Gratulujem, braček. Á. Nebol si tam, tak sme ťa zvolili jednomyselne za okrašovacieho referenta. Dobrý for. Predáš? Darček. 20 na ruku. Predstav si, chcú ma urobiť riaditeľom. Čo, preboha? Symfonického orchestra. Direktor orchestra. Čo sa vlastne rehotí? Tichšie súdruzi, hej? Nechápem, prečo by som nemohol byť riaditeľom. Ale Barnabášku, vidíte sa nehodí. Ale Barnabáš. Tak bude tu už ticho. Plán skúšok. $4,300 korún. Mimoriadne zájazdové honoráre. $28,30. Ešte to prešetrím. Je to oprava vodovodného kohútika. Riaditeľstvo symfonického orchestra. Súdruh riaditeľ Kos je na dôležitej porade. Dnes už pravdepodobne nie. Zajtra. Pravdaže? Dovidenia. Majster Greguš. Obávam sa, že sa na tú jeho symfóniu raz budete musieť pozrieť. To je všetko. Všetko okrem správy pre kolégium. Julka, už je neskoro. Zajtra to musíme odoslať, ale nerobte si starosti, ja to spíšem. Nie, Julka, to nie. Doneste sem materiály, prosím vás.
Ďakujem vám pekne, Julka. Choďte pokojne domov. Pomôžem vám. Nie, netreba. Ja to za hodinku sfúknem. Naozaj. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Je tu takto? To som ja. Prepáčte, súdruh riaditeľ.
Barnabáš. Čo tu robíte, Julka? Dobré ráno. Prosím? Pracoval som. Viem. Počujete? Novosvetská. Dvořák mal veľký cit pre triangel. Ako všetci veľkí majstri. Stoličku prosím druhá riaditeľa. Prosím. Súdruhovia, ešte raz. Od písmena G, prosím. Prepáčte, súdruh riaditeľ, ale ja tu nemám nejaký triangel. Áno. Áno. Totiž, to ja len... Ach tak, rozumiem. No, napokon, keď sa to tak vezme, myšlienka je to celkom zaujímavá. Prosím, súdruhovia, skúsime to. 8 pre poco sostenuto, prosím. Je to veľmi interesantné. Prosím, poznačte si to. Páň. Prečo by sme sa bránili novým myšlienkam?
Dvořák by určite súhlasil, keby žil. Mali ste pravdu, Julka. Triangel nie je o nič horší ako husle, alebo hoci ktorý nástroj. Julka, pamätáte sa? Ste dnes ako si rád na svete. Ako si, hej. Ďakujem vám pekne, Julka. Dobrú noc. Dobrú noc. Tam preto nie je triangel. Ale žiada sa, nie? Prepáčte, ale ja ho tam vôbec necítim. To je čudné. Ja, hej? Predstavte si raná lúka. Trbliece sa na nej rosa. Vetrik povieva. Hrá sa s konvalinkami. Nepočujete nič? Ste na triangel akýsi skúpi, majstre. Je to nástroj nedocenených možností. Pauza. Možno sa neviem tak vyjadriť, ale mne sa tam ten triangel no prosto žiada, viete? Odrazu som ho tam počul, tak náhle, tak ako vnúk. Nie, to je prísilné, ale prepáčte. Zrejme tá patrí. Rozumiete ma? Nebolo by lepšie vysvetliť to rovno majstrovi Soviarovi? Nie. To rozhodne nie. To by vyzeralo ako administratív. To rozhodne nie. Umelec musí mať tvorivú slobodu. Nikomu sa predsa nedá predpisovať, koľko tam má mať trianglov. To nie. Iné by bolo, keby ste vy. Vaša rada. Chápete? To je ťažké. Je tvrdohlavý však. Vie, čo chce. A či ja chcem čosi iné? Mali by sme sa rozumieť, majstre, nie? Spolieham na vás.
Smiem? To je smola, majstre. Práve odchádzam. Ale ja by som iba na momentík, prosím. V piatok. V piatok, dobre? A nemohli by sme teraz Žiaľ aspoň Bohu, na aj chvíľočku? tak už meškám. Ja by som vám chcel iba No, objasniť, prepáčte mi, že- čakajú ma. Som u súdruha Vavrečku. Niekoľko podpisov. To je zaujímavé. Nikto pre mňa nemá čas. Nikto. Pozreli ste sa vôbec na moju partitúru? No pravda, že? A keď ste prišli na to, že som babrák, prečo mi to rovno nepoviete? Aha, majstre. Taká vážna vec potrebuje svoj čas. V najbližších dňoch si vaše dielo preštudujem ešte hĺbšie a dôkladnejšie a o všetkom sa pozhovárame. Napríklad o triangli. O akom triangli? Čo poviete? Dá sa trianglom vyjadriť myšlienka? No, niektoré myšlienky sa dajú vyjadriť fagotom, iné trianglom. Aj veľké myšlienky. Isté, že aj veľké. To ste povedali pekne. Veľmi pekne, majstre. Poďte. Zväzním vás. Títo diletanti sú najstrašnejší. My teda máme na nich šťastie. Do čoho sa vlastne nerozumejú. Dačo treba podniknúť. Dlho sa tam už nemôže udržať. Ale koľkých medzi tým otrávi? Tak robme niečo. Čo my už môžeme? Koľko času a energie strácame. Stojí to vôbec za to? To je hrozné. Stále nám straší v hlave ten ignorant. Namiesto toho, aby sme mysleli na vašu skladbu. Keby aspoň vedel, čo treba. Ten náhodou veľmi presne vie, čo chce. Solo pre triangel. Vedie to na smiech. Keby to nebolo do plaču. Prepáčte, ale toto nerážte robiť. My sme slušný podnik. Nejde ti to? Veď je to vyložený nezmysel. Sú aj väčšie nezmysly a tu sme. Keď to chcú,
to teraz naozaj lepšie. Podstatne lepšie. Ale som presvedčený, že sú tu ešte nevyužité obrovské lyrické možnosti. Urobil som všetko, čo som pokladal za možné. Je to iba prvý krôčik po správnej ceste, majstre. Pokúsim sa vám predviesť, čo mám na mysli. Neunúvajte sa, súdruh riaditeľ. Už na tom nezmením ani čiarku. Veď ešte neviete, čo vám chcem navrhnúť. Nebudete mi veriť, ale viem to bohužiaľ celkom presne. Súdruh Gajdoš, čo je ti smiešne? Nič. Som od narodenia veselá povaha. Ale stále horší trúbkár. Na tvojom mieste by som menej vtipkoval a viacej cvičil. A nepovedal by si mi kedy? Aj teraz som mal sedieť s jedným zadkom asi na 3 zasadnutiach zároveň. Iba, že ja som tu potrebný. Súdruh, prvý dirigent ťa ochotne uvoľní, keď mu vysvetlíme politickú dôležitosť tvojej úlohy. Však? Ja by som vám to predsa len predviedol. Skúsili by sme to ešte raz od F. Bez trubkára, súdruh riaditeľ. Tak to pre dnešok skončíme. Čau. A vynaložíme najvyššie úsilie, aby sa všetky nástroje v našom orchestri stali hlásateľmi veľkých myšlienok. Máte to štatistické zhodnotenie triangla v našom repertoári? Ďakujem. No to je výborné. V budúcom roku bude na jedinom Straussovom koncerte viac triangla než za posledné 3 sezóny dokopy. Také veci sme do správ nikdy nedávali. Aj to tak vyzeralo. Ale to sa všetko zmení. Píšeme ďalej. Rovnakou mierou, bez diskriminácií, by mohli... No viete čo, Julka? Dopíšeme to zajtra. Čaká ma majster Greguš. Prepáčte, Julka. Nechoďte tam. Prosím? Čo máte proti majstrovi Gregušovi? Myslíte, že je to správne? Totiž čo? Všetko. Ja vám nerozumiem, Julka. Barnabáš, nechcete sa trochu prejsť? Tak ako kedysi. No akože by nie. Hodilo by sa mi to vo štvrtok, 26. A mne v piatok 27. Na čo je toto? No stojí to tu. A neprekáža vám to? Kým sa to nedokončí. A kedy to bude hotové? Zatiaľ nie sú možnosti. A čo to vlastne bude? Vlastne to už presne nikto nevie. A čo keby ste to dali preč? Teraz? Po toľkých rokoch? Ako by sme to ľuďom zdôvodnili? To je fakt. Tak poďme, súdruhovia. Prosím. Prosím, tu, pane. Ďakujem. Počul som, že kolega Mečík skladbu ostro kritizoval. No čo ste čakali? Stará škola. Ale to je škoda, takú skladbu by mal dirigovať prvý dirigent. Bude ju dirigovať prvý dirigent. Súdrovia! Súdrovia! Dnes začíname študovať dôležité, povedal by som, novátorské dielo majstra Greguša. Istotne vám o tom rád povie niekoľko slov.
Ja? Len sa nebojte. Smelo. Neviem, čo vám povedať. Všetko, čo som mal na srdci, som povedal svojou skladbou. Svojou monumentálnou skladbou. Majster Greg už pochopil, či ktoré žijeme. Bolo mu jasné, že nie je možné na jednej strane likvidovať starý svet a na druhej robiť umenie po starom. Je tak? Tak. Novému obsahu musí zodpovedať aj nová forma, povedal majster Greguš. Majster Greguš má úplnú pravdu. Koncert pre klavír alebo violončelo, prosím, výborná vec. Ale kto nám bráni ísť ďalej? Pozrite, taký triangel. Nástroj v podstate ľudový, číry, úprimný, po stáročia nespravodlivo utláčaný. Ak sme sa zbavili prežitkov a povier v našom dennom živote, musíme sa ich zbaviť aj v umení. Však nesmieme sa báť vykročiť novými, ešte nevyskúšanými cestami. Vezmime napríklad takú jednoduchú vec. Zo starej koncepcie vyplynulo aj zastaralé rozsadenie orchestra. Hej? Aj to je predsa prežitok, nie? Súdruhovia, prosím, vy prejdite dozadu. Aj vy dvaja, prosím. A súdruhovia, fagoty a kontrafagot sem dopredu. Pozauny na miesta príjmov. Vlastne tak, kde sú kontrabasy. Sme proti každému rovnostárstvu, ale aj proti prejavom podceňovania a diskriminácie. A teraz, vy tam, súdruhovia, premiesite sa doľava hore. A vy sem, bližšie dopredu. A trúbky. Prosím, prejdite. Čo to má znamenať? Súdruh Gajdoš. Cvičím. Som v jednom kuse na schôdzkach, tak využívam každú voľnú chvíľočku. A ja som chodil a mal som čas na všetko. Lenže ja hrám Barnabáš, vieš? A ty si iba cingal na triangel. Nikto nie je nenahraditeľný. Niekedy sa v záujme disciplíny musíme vzdať dokonca aj trubkára. O hodinu to dostaneš písomne, súdruh Gajdoš. Laci vyzdvihni v účtárni. Súdruhovia. Je to pre nás naozaj celkom nepochopiteľné. Nikdy nikto proti nemu nič nemal. Ani my sme s ním nemali starosti. Ale koncert pre triangel je predsa úplný nezmysel, nie? Nerozumieme. Trochu hlasnejšie, prosím. Koncert pre triangel je úplný nezmysel. Súdruhovia, chcete tým povedať, že nám naši poprední umelci tvoria nezmysly? Vážne nám to chcete nahovoriť? Celý orchester sa smeje. Kým sa orchester smeje, je dobre. Viem si predstaviť aj horšie veci. Súdruhovia, je predsa neprípustné, aby o osudoch našej hudby rozhodovali trianglisti. Prosím, pripustňme. Súdruh Koz je absolútne neschopný. Pravda, že čisto teoreticky. Ale čo sme potom my, ktorí sme ho navrhli a schválili? Navrhujete, aby sme zakázali koncert. Aby sme súdruha Kosa uvoľnili z funkcie. Prípadne ho dali zavrieť. Tie časy sú už nenávratne za nami, súdruhovia. Ale pochopte, preboha, zničí nám celý orchester.
nerozumieť vám. Je to prekričané. Zničí nám celý orchester, rozumiete? Rozumiete? Neublížte si, súdruh. Zrejme nepoznáte ľudí. Ešte povedia, že ste proti majstrovi Kosovi, pretože vás prepustil. A pretože z vás urobil druhého dirigenta. A pretože vám nehrajú skladbu. Určite by to nejaký hlupák mohol takto chápať. Musíte sa vedieť odosobniť, súdruhovia, a zabudnúť na svoje súkromné problémiky a bolesti. Tu ide o väčšie veci. Obrátime sa priamo na súdruha Vavrečku. To je vaše právo. My sme nikdy nikomu nič nezakazovali, ani zakazovať nebudeme. Pravda, že v tomto štvrť roku nemá súdruh Vavrečka hudbu v pláne. Tento štvrť rok sa súdruh Vavrečka morí so sochármi. Kedy je hudba? V novembri? Súdruh riaditeľ, telefón. Odkedy sa vyrušuje na skúške? Volá súdruh Vavrečka. Okamih. Rozumiem. Proti mne? To je zaujímavé. No napokon dalo sa to čakať. Áno. Odvážny experiment nikdy nie je pochutí konzervatívnym živlom. Keby len konzervatívnym. Nie. Presvedčíte sa o tom, dúfam, osobne, súdruh Vavrečka. Áno. Áno, bude to pre nás veľká česť. Určite vás čakáme. Dovidenia na premiére. Ďakujem pekne. Česť. Česť. Koncert pre Triangel a Trianglový orchester! Pokračujte. No prosím, pokračujte.
Teraz vy. Aj vy. No prosím. Ďakujem. Súdruhovia, tomu ja vravím iniciatíva z dola. Rídza trianglová inšpirácia. A vám ostane ešte jedna ruka voľná. A tu dokonca usporíme celý nástroj. A u vás aspoň struny. S niektorými nástrojmi budú, pravda, ťažkosti. Ale i tak. Nie je tu čosi prevratného. Priatelia, pokúsme sa to domyslieť do konca. Ešte to nie je ono. Zmenili ste sa, Barnabáš. Od tých čias, čo zas hrám, sa cítim celkom ináč. Aj vy ste sa zmenili, Julka. Niečo vás trápi? Bojím sa. Čoho? Neskončí sa to dobre. Čo sa neskončí dobre? Koncert? Aj to. A kto hovoril? Orchester sa neskladá iba z husiel. Možno som tým myslela čosi iné. Aj najgeniálnejšie objavy sa dakedy začínajú náhodným podnetom. Smejú sa vám. Nie? A kto? Ale o to predsa nejde. Vždy som si myslel, že by malo ísť aj o to. Aspoň vám. Tak kto? Ľudia, všetci naši ľudia. Čo vy viete o našich ľuďoch? Ste od nich úplne otrhnutá v tej svojej kancelárii. Veď kto by bol proti trianglu, bol by proti všetkému krásnemu a pokrokovému, čo sme tu vytvorili. Jasné? Súdruhovia, povedzte mi, ale úprimne. Máte, hádam, nejaké námietky proti skladbe, ktorú teraz študujeme? Alebo proti opatreniam, ktoré sme museli v tejto súvislosti urobiť? A zda proti trianglu ako takému? Či proti mojej osobe? Ale Barnabáš, veď si náš človek, prečo by sme ti neverili? Ďakujem vám, súdruhovia. Pokračujeme od H. Prepáčte, súdruh. Prosím. Ten koz je cudzinec? Ale nie. Slovák.
Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Obecenstvo je nevyspytateľné. Obecenstvo sa ja nebojím. Náš človek má vrodený cit pre všetko nové. Nabité po plafón. A súdruh Vavrečka? V lóži. Priviedol nejakých si zahraničných hostí. Greguško dostal strach. Kto sa bojí, nesmie do lesa. Ale tiež som zvedavý na obecenstvo. Čo všetci máte s tým obecenstvom? Potentočkovaní intelektuáli. Sherry. Že sa nehambia. Ani to je úpadok. Ale sme to dopracovali. Súdruh dirigent, to som ja!
Súdruh Vavrečka. Šarlatán. Ty buď ticho. Podvodník. Ty vždy nájdeš toho pravého. Mňa znásilnili. Jedno nerozumiem. Prečo nás neupozornili, že aj verejne sa to vyhlási za nezmysel? Ešte má drzosť aj prísť. Ja ho zabijem. Majstre, 3 dni a 3 noci budeme z neho zaživa rezať triangle. Istota je istota. Zdá sa, že ideme v pravú chvíľu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zábava v plnom prúde. Vždy som po takom túžil. Ďakujem, ďakujem. Dobrý večer. Boli ste na onom koncerte? Pravda, že my nevynecháme ani jediný. Tak ako? Nech sa páči. A čo teraz? Teraz si, Varí, najsám prv vypijeme. Tak, na majstrovo zdravie. Akos? Prosím. Budeme o ňom musieť pouvažovať. Triezvo a rozvážne. Ja osobne nie som hudobník, ale... Ja tiež nie som hudobník, ale Kos v orchestri spravil svoje, nie? Zaviedol takého nového ducha. Takého smelého. Bez predsudkov. Nie? Keď sa to tak vezme, ani ja nie som hudobník, ale účtovníctvo tam nikdy tak neklapalo ako za Kosa. Ale máte to tu pekné. Ozajstný byt umelca. To je Beethoven? Posmrtná maska. Z gipsu? Ale koncert. Hlavne, že sa vyčasilo. Vyzeralo veru na búrku. Aj to je výborné. Daždik by nebol od veci. Dovolenkári sú jedno, ale naši poľnohospodári druhé. A na dovolenku kam? Chceli sme ísť k moru. Ale... Na čo k moru? Viete, aké pekné miesta sú napríklad na hore Hroní. Súdruh je Hugáň. Ráčite vedieť? Moja mať boli z Podbrezovej. Ja som z Oravy, z Párnic, ale ráčte si vziať majonézy. Viete vôbec, kto sú Hugáni? No, nechajme to tak. Poviem vám nový spôsob na lečo. Na lečo? To ja rada. Súdruh je výtečný kuchár. Aj žena ho zavše pripriahne. Počuješ, Anton? Aj súdruh pomáha manželke. A propos, hlásili, že vyletela nová družica. Nehovor. Už zas? Ak to takto ďalej pôjde, o 2 roky všetci poletíme na mesiac. A čo by sme tam robili? Nie je nám tu dobre. Odporúčam humrov. Počúvam, že kupujete synku. Skoro som tam prišiel, neskoro. A ja mu vravím, kamarát, neondi sa. Nie, povedali sme si, počkáme na dvojfarebnú. Klub je klub, za svoje peniaze chcem vidieť peknú hru. Ja som na Štihle veru nikdy nebol.
Iba symbolicky, prosím, to viete, žlčí. Akú spotrebu majú vlastne tie MBčky? A predstavte si, nakoniec vysvetlo, že to bola jeho sesternica. Necenká telefón! Len ostaňte. Haló? Diletant. Už nikdy viacej triangel, súdruhovia. Kde sme vtedy mali oči? V celý dejinách hudby nenájdete nič tak neprirodzeného, umelého a neľudského ako triangel. V našom orchestri už nikdy nesmie zaznieť ani len 2/30 toho nezmyselného protiumeleckého nástroja. Skade sa vôbec vzal? Kto ho vymyslel? Našťastie éru triangla už máme definitívne za sebou. Pravda, že viem, nájdu sa ľudia, ktorí sa ho budú zastávať. Ale proti tým budeme zásadoví a nekompromisní bez akejkoľvek sentimentality, súdruhovia. Tak budeme zasa robiť poriadnu muziku? Jasné. Jasné, súdruhovia. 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 Čo to pre Boha robíte? Nemáme nejaký príkaz, súdruhovia. Ha ha ha.